Ja investujem sám, nebudem a nechcem nikomu platiť žiadne poplatky. Robím to cez aplikáciu, je to jednoduché a zvládne to každý. Aká je realita? Ľudia nemajú disciplínu a nemajú finančnú gramotnosť. Myslia si, že dokážu cez aplikáciu investovať lepšie ako najväčší odborníci a špecialisti, ktorí tomu venujú hodiny denne. Výsledok je, že platforma, cez ktorú investuje asi najviac Slovákov a Čechov, má hneď na úvode svojej web stránky zverejnenú informáciu, že 75% účtov je v strate. Prečo, keď máme za sebou najproduktívnejšie investičné obdobie historicky, sú účty v strate? Kladiem si otázku, prečo sme tak ľahkovážni a snažíme sa šetriť na miestach, kde to je najmenej vhodné? Naopak, spotreba Slovákov stále rastie. Zadlžujeme sa extrémnym tempom. Vianoce na dlh sú už v podstate štandard, ale poplatok na investícii je obrovský problém. Nevymýšľaj koleso, už je vymyslené. Sadni si s odborníkom a nastav si svoju investíciu správne. Ak máš potrebu investovať si po vlastnej osi, tak kľudne tam maj časť portfólia a hraj sa. Dlhodobú tvorbu svojho majetku zver do rúk odborníkov. Pamätaj, že aj najväčší investori na svete investujú svoje peniaze cez správcov a odborníkov. Warren Buffett neinvestuje cez aplikáciu. Buď ako Warren.